Ahojte, kamarát má dve takéto ledkové žiarovky pokazené a chcel ich vyhodiť. Tak som povedal, ako však pozriem ich a keď by bola oprava nejaká ťažká alebo zbytočne finančne nákladná, tak sa proste vyhodia, hej. No, tak som sa na to pozrel a na obidvoch tých žiarovkách je jeden takýto LED čip a na obidvoch tých žiarovkách je ten LED čip odpálený. Hej. Tým pádom tá žiarovka je vlastne nepoužiteľná. Ale vnútri v tej žiarovke je nejaká elektronika, ktorá je zaliatá takou gumou, takže rozoberať to a zbavovať sa tej gumy a opravovať tú elektroniku v prípade, že by bola tá elektronika zlá, ten čip by bolo zase komplikované, proste nič, hej. Ale na AliExpresse sa dajú kúpiť takéto LED čipy priamo na 230V. Tieto sú 10W a tieto sú 3W. Tieto 10W, keďže táto žiarovka je originál 12W, tak vlastne keď by sme vykúchali tú elektroniku a namiesto tohto LED čipu pôvodného dali tento LED čip, tým pádom tá žiarovka by mohla ešte poslúžiť. Takže skúsime to nejak vykúchať a spojazníme žiarovku. Čo sa týka týchto LED čipov, tak týchto 6 kusov stojí okolo 4 €. Tuším, že tieto 10W sú troška drahšie ako tie 3W. Takže ideme na to. Takže žiarovku mám vykúchanú. Tuto tá elektronika, čo bola zaliatá tou gumou, tá je vonku. Takže tu si navrtáme dieročku. Tady to prevlečieme druhý pól. Toto je vlastne druhý pól žiarovky. To si vyvedieme von cez tento chladič a na ten chladič umiestnime jeden z týchto čipov. Žiarovka bude hotová. Dáme tam teplovodivú pastu.
Dobre, troška toto ešte poistím, aby nemohlo toto vypadnúť. A žiarovka je spravená. Nebolo s tým toľko roboty veľa. Žiarovka je zachránená, dá sa povedať. Takže, ak sa vám moja tvorba ľúbi, tak dajte dole palec hore a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.